Čau ľudia, u môjho ďalšieho dokonalého videjka. Dneska, ak ste si mohli prečítať, tu máme 2910 identíčok. Keď sa tešíte, nechajte like v tomto videu. My asi ideme to odpaliť. Samozrejme, počítala som to na kalkulačke. Teraz som mobilom točím, takže nemôžem počítať. Samozrejme. Tu mám, takto na výšku som to počítal, na dĺžku a samozrejme túto, ako ľudia, není to žiadny fake, ukážte, je to takto, hej, a túto, keď sa prekopem, proste, hej, aj túto vedľa, tak všade sú tie TNTčka. Nikde som nevynechal nič, takže není to žiadny fake, hej. Není to žiadny fake, všade sú tie TNTčka. Vážne, všade sú, až zdola vám to ukážem, že sú všade tie TNTčka, skrátka, hej. A tá tráva, tuto, hej, všade, no, toto som už trošku nízko, ale ukážem vám to trošku vyššie. A tá tráva není žiadny bod, že tuto, hej, všade sú tie TNTčka, kľudne tu vám to ukážem, hej, takto tu, všade sú tie TNTčka. Hej. Není to žiadny fake. Takže odo mňa toto není fake. A asi ideme na to odpalovanie teda, no. Takže 2910 TNTček. Ja vás takto dám, nech vidíte úplne super. Tak. A skrátka takto to je. Hej, a ja som nečakal, že tam je toľko veľa tých TNTček, ja som čakal pôvodne, že je tam nejakých, hej, 300, ale tu je nejakých 2000, ako 910, hej. Počítal som to potom na kalkulačke a ozaj, ešte jedno vám chcem ukázať. Ľudia, mal som update dneska na Minecraft, kúkajte, keď sa dám do vody, tak normálne, tu je takáto voda, ako to je bažinová voda, hej, a keď sa dám do tejto, no tak kúkajte, tu je úplne vidieť všetko. Ale preto sme sem neprišli. Prišli sme sem odpaliť tie TNTčka, takže 3, 2, 1. Ľudia. Ja by som čakal niečo oveľa, ale oveľa viac. Ako... Jo, to som sa tam ešte nepúkal. Jo. Ale ľudia, keď to bolo málo, tak ešte vám sem pridám trošku TNTček, nech máte ešte trošku zábavy, hej. Neviem, koľko teraz ich už nebudem počítať. Hej, skrátka, dám sem niekoľko TNTček a za chvíľu sa vám ozvem. Takže ľudia, pekne som už späť a s peknou ako hromadou docela TNTčov. A blíži sa večer, to ideme odpalovať, ne? A teraz zapalíme viac TNTčov naraz. Takže ako, vybuchlo to v celé. Skala vyzerá nejak takto. Ale počkaj, ja som čakal niečo o mnoho viac. A čo sem ešte dáme, ne, ľudia? Tak narýchlo. Ja vás nedržujem. Pekne večer si to ukážeme. Tak to rýchlo sem niečo dáme, nech potom ešte ich trošku vidíme, niečo cez ten večer, bo teraz už skoro nič nevidíme. Takže rýchlo to ukážeme, rýchlo si tu všetko dáme, tie MTčka, rýchlo teraz všetko musíme tam dať. OK, to by mohlo aj dúfam stačiť a dám tam teraz zapalíme to, ne? Tak, kúkajte. OK, čakal by som väčší výbuch, ale to sa dá už robiť, ale ľudia, fakt tam bolo 2910 TNTčok, ale neviem, čo sa stalo. Každopádne, keď sa vám videjko páčilo, dúfam, že dajte like. Keď sa vám videjko nepáčilo, dajte tiež like a keď sa vám páčia všetky moje videjka, tak dajte odber a čau!